Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu a v dnešnom videu sa spolu pozrieme do opustenej továrne zvanej Sandrik. Továreň bola kedysi známa výrobou príborov, hrncov, naberačiek a mnoho iných stolovacích potrieb. Poďme sa hneď na začiatok spolu pozrieť na históriu tohto podniku. Pokiaľ spomíname históriu, musíme sa vrátiť viac ako o 100 rokov do minulosti, keď vo Francúzsku založili v roku 1828 prvú fabriku na výrobu predmetov zo striebra. Podnik Sandrik prišiel na Slovensko až o 67 rokov neskôr, teda v roku 1895. Továreň bola postavená na pozemku Jána Sandrika v tzv. Hodružskej doline. Z pôvodného jediného podniku vznikol po znárodnení československého priemyslu Kolos, ktorý v 50. rokoch 20. storočia združoval až 33 závodov na území celej Československej republiky. Veľmi rýchlo po založení fabriky sa začala výroba príborov zo striebra, ktoré ťažili v neďalekých baniach. Neskôr sa ale ukázalo, že výroba príborov zo striebra bola zrejme veľmi nákladná a tak začala továreň pomaly upadať. Továreň našťastie zachránil jej vtedajší riaditeľ Ján Peterka, ktorý v továrni zaviedol výrobu príborov z alpaky. Alpaka je zliatina medi, zinku a niklu. V Nemecku ju nazývali nové striebro. Jánovi Peterkovi, vtedajšiemu riaditeľovi, Sandrik vďačí aj za skvelé úspechy, najmä po roku 1900. Výrobky z továrne získali zlatú medailu na svetovej výstave v Paríži. Príbory zo Sandriku sa tak dostali do takmer každej domácnosti na Slovensku a taktiež boli výrobky vyvážané aj do celého sveta. Medzi ďalšie výrobky tejto továrne patrili napríklad rôzne vreckové nožiky a v 50. rokoch dokonca továren vyrábala aj bojové nože pre armádu. Po roku 1989 spoločensko-politické zmeny priniesli pre mnohé existujúce podniky neprekonateľné problémy. Výnimkou nebol ani Sandrik. Vedenie Sandriku sa teda v roku 1991 rozhodlo odpredať časť svojej výroby, ktorá sa týkala práve príborov. Túto časť výroby teda odpredali firme Berndorf a príbory sa odtedy vyrábajú pod značkou Berndorf Sandrik. Týmto krokom sa uzavrela história dvoch konkurenčných viac ako 100 rokov starých značiek na výrobu príborov. V 90. roky sa v továrni niesli v znamení veľkosériových technológií. Začali sa vyrábať výrobky pre automobilový priemysel, ako napríklad rôzne kanistre, sudy, olejové a vzduchové filtre, antikorové vane a mnoho ďalšieho. V roku 1948 boli na dvore továrne postavené učňovské dielne a učňovská škola. Dominantnými odbormi boli obrábačské profesie. Najmä kvôli tomu došlo k postupnému útlmu remeselných profesií a tak sa v tomto období z pôvodnej učňovskej školy stáva stredné odborné učilište strojárske. Učilište tým pádom začalo produkovať absolventov v strojárskych odboroch pre závod Sandrik.
Tento závod nakoniec skončí ako väčšina veľkých podnikov na celom Československu. Nevydarená privatizácia z bývalých štátnych podnikov na akciovej spoločnosti a zlý manažment dostali továren do dlhov a neskôr sa továren dostáva aj do konkurzu. Továren podľa všetkého definitívne zatvorila svoje brány v roku 1994. Dúfam, že som v histórii zhrnul všetko podstatné. Teraz sa už poďme pozrieť na aktuálny stav budovy. V krabici môžeme vidieť jeden z výrobkov. Zrejme to bude prachový filter. Hneď vedľa skladu spojovacieho materiálu sa nachádzajú tieto dva obrovské výťahy. Ich nosnosť bola až 2800 kg, neskôr si aj ukážeme, aké veľké motory museli byť použité na ich pohon. Ďalej sa tu nachádza tiež jedna pomerne zaujímavá miestnosť, je to stanica na kysličník uhličitý, alebo aj inak nazývaný oxid uhličitý, ktorý tu bol uskladnený pre prípad požiaru v továrni. No a tu môžeme vidieť zase jeden zo skladov na hotové výrobky, ale toto vôbec neviem, na čo mohlo byť. Teraz sa zrejme nachádzam v nejakej kancelárii majstra. Tu môžeme vidieť ďalší filter, ale tentokrát už je aj pekne zabalený. Teraz sa nachádzam v nejakej technologickej miestnosti. Nachádzala sa tu elektrická rozvodňa a ešte táto skrinka, ktorá by v prípade požiaru ovládala hasiace zariadenie, ktoré som vám ukázal pred chvíľou. Tu môžeme vidieť vešiaky, na ktorých boli zavesené výrobky a tie prechádzali cez túto výrobnú linku. Teraz sa už nachádzam na úplne najvyššom poschodí. Dvere sú tu označené nápisom lakovňa. No a tu úplne v rohu miestnosti môžeme vidieť dopravník, ktorý prepravoval hotové výrobky cez celú budovu až dole na prízemie, kde ich zrejme pracovníci už len zabalili a tovar bol pripravený na expedíciu. Je pre mňa celkom nezvyčajné, že som v opustenej budove natrafil len na dva grafity. Žiadne iné som tu nevidel. No a na záver sa už nachádzam úplne na najvyššom bode budovy, teda v strojovni výťahu. Tu môžete vidieť už tie spomínané obrovské motory na pohon výťahu. Na streche už dokonca rastú aj nejaké stromy. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak áno, tak určite nezabudnite hodiť like, pokiaľ ste tu nový, tak odber a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.